Čavičko, páni, aké sú pocity pred štartom? Tak pocity sú zmiešané, pravda, prší nám, je to rozbité tá cesta na Sliačoch, neskutočne. Ja neviem, jak tam pôjdeme. No a tú druhú RZ-tu si asi užijeme, tá je taká lepšia. Ale tam na tých Sliačoch to je katastrofa. Takže pôjdeme tak, aby sme došli aspoň, lebo tam to vyzerá aj na defeky, aj mimo trať. Tak budeme držať palce. Ďakujeme. A prichádza Petrovčianska posádka, Renku Sopočani, Gregory František a Kaži David, rovnako na vodidle, na ktoré sa dá pozerať, je to Forciera v kategórii X6, regionálneho rentulára a Mierel Kapu. Držíme palce, tešíme sa na výrazu. Páni, po prvých troch, ako? Dobre, ako dobre, boli sme troška aj mimo, ale ako dobre, šmíka sa veľmi. No a bola tam auto mimo, takže sme išli pomaly kúsok. Takže tak je, jak je, no. OK, držte sa. Ďakujeme. Ďakujeme, majte sa. Thank you.
Zdravím páni, vitajte v cieli. Keby ste tak zhrnuli dnešný deň, ako sa vám darilo? Tak zo začiatku sa šmýkalo viacej, potom sme sa už troška rozjazdili, takže bolo to pohodičke, sliače, šmýklave samozrejme, lučky, tie boli ohromne rýchle, to akože... Tak, išli sme tak, aby sme došli, samozrejme troška garambul máme na otičku, nejaké gumy sa nám neuhli, no ale myslím si, že dobre, Dávidko, tip top. A ako na záver sezóny si myslím, že dobre. Ktorá trať vám možno viac tak vyhovovala vám alebo vášmu autu? Mne viacej vyhovovali tá druhá, Lučky. A síce v prvej RZ-te sme mali nejaké chyby ešte v rozpise. Mali sme tam nejako zakrutí, zle popísané, boli trocha ostrejšie, než sme predpokladali. Ale našťastie nič sa nestalo hrozné, prešli sme to v poriadku. Ja som spokojný s tým. Keď nejaký zaujímavý moment možno počas dňa bol? Fúha, no tak hore sme ostali pri tom hnojisku nepodarenom. Tam sme sa vrteli asi 10 sekúnd, 15, nemohli sme sa odtiaľ dostať. Ale celkovo pretek to bol veľmi ťažký, to určite. Ako asi najťažší z mojich troch pretekov. Takže máme zase nejaké ponaučenie. Hnojisko je tu na Sliačoch legendárne, ale každopádne vitajte v cieli a gratulujem. Ďakujem krásne. Nádherná Ford Sierra, to bolo auto, ktorý si fantasticky na dnes v mikrokách tiež. Chlapci skončili dnes na druhom mieste v triede X6 a 16 absolútne v regionálnom rally pohári. Gratulujeme, chlapci. Hej! Do Polčany! So všetkými oceneniami, úsmev, blesky, potles, radosť. A ďakujeme, chlapci. Čaute. Veľmi